Taste test pred behom. Dobre, aký je prvý pocit z lepky na nos? Keby som mal byť úprimný, čo som. 93 kg versus koľko? 70 kg. 70, takže 23 kg rozdiel. Dobre, plán bol 4,15. Dali sme to za 4,06. Dobre, máme po 8 km a ja 4. V tempe 4,15. Koľko si mal nakoniec? 4,10 priemer. 4,10. Ja som mal 4,14 priemer. Taste test pred behom. Slané je to riadne, kamaráde. Dosť slané. Ako vidno, že ja som dal 400 ml. Tým pádom je to slanšie. Ak to chcete sladšie, treba viac vody. Ale my potrebujeme teraz efekt, takže preto slanšie. Ale akože chuťovo to nie je zle. Ty koky, ale ten melón... Najprv je to slané a potom dochádza tá chuť. Celkom sladká. Ale tak si to vymení. Ty si dáš. Lebo testujeme vlastne melón a malinu. Teraz je na rade malina pre mňa. Tak to má takú, keď polkneš, Také svieže. je to sviežejšie. Keby si máš vybrať medzi tým a tým, treba ti tie sloviac. Je to rovnaké vode, čiže ako není tam rozdiel v... Asi melón. Mne tiež reálne prekvapil viac ten melón. Od maliny som čakal viac a od melónu menej, lebo to som čakal, že bude taká klasika, keď máš, že melónové príchute mi prídu všetky rovnaké. Ale ak je to slané, to cíti, že to je silné jak svia. Tie vzorky tam neklamú, čiže Lukáš nás neojebal, keď to mám takto povedať. To, čo tam má byť, tam je, lebo je to slané ako prasa, keď to máš v menšej vode. A ideme na štrkovec. Ale malo to, ako má tú dávku, keď si to dopil. Je to dobrý, díky, dáme vedieť info po. Dobre, aký je prvý pocit z lepky na nos? Keby som mal byť úprimný, čo som. Prvú, ktorú som si nalepil, som po 20 sekundách musel zahodiť a už som išiel nadávať. Ale bola asi chyba na mojej, teda zrejme určite na mojej strane. Lebo som mal spotený nos a nedržalo mi to, čiže som si utrel tvár a dal som si novú lepku. A musím povedať, že ako asi 10-ročný už alergik, prvý pocit z nadýchnutia bol super, lebo som sa po 2 týždňoch nadýchol nosom, že hlboko a nielen taký plytký nádych. Takže akože lepka zatiaľ fajn, uvidíme, ako to pôjde pri behu. Zatiaľ super. Dobre, takže ideme na to. 93 kg versus koľko? 70 kg. 70, takže 23 kg rozdiel. Idem si skúsiť jeho tréningový plán na prvý kilometr, lebo po prvom zomrem. 4 koľko? 4,15. 4,15, no. To som v živote asi nezabehol, kilometr za 4,15. Takže uvidíme, jak to pôjde. Porovnáme si potom tepovku pre zaujímavosť, aby ste videli, aký to je rozdiel a ideme na to. Dobre, plán bol 4,15. Dali sme to za 4,06. Ja tu potom priložím časy. Čiže 4,06, môj asi osobák na kilometr. Každopádne nie je absolútne možné, aby som s ním vydržal ísť ďalej. Možno ten druhý by som ešte zvládol, ale zvolil som taktiku, že dáme to tak, že on kým obehne ďalší kilometr, však má za sebou 4 maratóny, tak ja sa pridám v tom ďalšom kilometri a zase skúsim dať tú jeho rýchlosť. Čiže také intervalové tempo, že mám na výdych, kým dá on jedno kolečko a idem s ním ďalšie. Myslím, že takto je to najrozumnejšie nastaviť, lebo po druhom kilometri by mi odišli nohy, odpálil tempo. Ale musím povedať, že zatiaľ super. Neviem, komu pripisujem tú zásluhu, či to bol ten Red Bull, alebo Lukášové elektrolyty. Ale dnešok sme mali taký, že sme sa obidvaja cítili na prd a musím povedať, že prvý dojem je taký, že keď sme si dali pred výkonom elektrolyty, tak bolo to fakt super. Čiže zatiaľ veľmi pozitívna reakcia. Zatiaľ natočím nejaký záber, ako vyzerá jeho tempo na prípravu na ďalší maratón a ozvem sa zase.
Dobre, máme za sebou druhý kilometr. Samo beží už štvrtý teda. Čakám na ňo, kým si urobí kolečko. Čiže ja dneska takouto formou intervalov. Ale je to dobré. Siaham si na svoje dno, lebo len takom tempe pre mňa vydržať pri 93 kg je ako masaker. Čak vedľa mňa má vlastne niečo o 20 kg menej, 23 skoro. A je to bomba, no. Vydržať s ním takto. Ale super. Pokračujeme. On má dneska v pláne zo svojho rozpisu 8 km zabehnúť. A ja teda 4 minimálne. A 5 si dám možno ešte len taký bonusový. Sám. Uvidím, ako to pôjde. Ale zatiaľ žijem. Dobre, 3. kilometr za sebou. Tempo sme držali stále 4,16. Priemerné za 3 km mám 4,14. Pre mňa masaker hrozný. A len pre predstavu, prečo trénujeme vlastne takýto čas, tak je to čas podľa plánu sama, pod ktorý chcel vlastne zabehnúť maratón, aby to dal vlastne pod 3 hodiny. Čo sa mu v Prahe nakoniec nepodarilo zo zdravotných dôvodov, ale natrénované na to mal. Čiže verím, že to v ďalšom maratóne dá. Ideme ďalej. Ja očaká už posledný kilometr, keď dobehne ku mne. Ja ešte teda minimálne tiež posledný 4. kilometr v tempe 4.14, 4.15. Verím, že to dám a 5. si ešte zakončím v tempe, akom budem zvládať. Ale aj pre mňa to je dobrý reality check, čo to je zabehnúť maratón pod vlastne 3 hodiny. Že nie je to žiadna sranda, lebo ja si neviem predstaviť, že by som išiel také 3 km po sebe v tomto tempe. Nie je to maratónske kilometre. Čiže, OK, klobúk dole všetkým, čo dávate tieto časy. Podľa mňa ste blázni. Posledný kilometr za mnou. Tempe to vydržalo. Čiže zvládnuté. Hodím celý vlastne priebeh toho, ako sa to odbehalo. Tak, jak je jeho pohľadu, tak aj z mojho. Fú, bol to záhul. Poviem vám, není to sranda. Tiež pre mňa dobrá skúsenosť vyskúšať si to na vlastnej koži. A čo sa týka lepky, už som si ju dal dole, lebo sa mi prilepila na okuliare, keď som si dal dole okuliare, sa mi odlepila a som tak mokrý, že si to nenalepím naspäť, čiže dáme si zhodnotenie. Počkám sama, kým dobeha posledný kilometr. Dobre, máme po 8 km a ja 4 v tempe 4.15. Koľko si mal nakoniec? 4.10 priemer. 4.10. Ja som mal 4.14 priemer. Za mňa záhul, akože toto vydržať viac ako 3 km pre mňa zatiaľ neskutočné. Ale čo sa týka produktíkov, tak na noc mne to pomohlo, lebo ja som alergik 10 rokov už, takže môžem povedať, že mne sa dýchalo lepšie. Ty si to asi nevedel moc porovnať. Ja som necítil rozdiel. On necítil rozdiel, lebo ani nemá problém s dýchaním nejakým nosom, čiže to asi pre neho moc nebolo využiteľné. Ale ja môžem zrecenzovať, že veľmi dobre. A čo sa týka tohto elektrolitov, tak ako? Výborný produkt. Ja si myslím, že my sme celý deň boli vlastne takí dosť rozbití. Sme boli, že ani sa nám už nechcelo ísť behať. Že ako fakt sme mali dosť. Ale keď sme si to dali, koľko asi tak 20 minút predtým? 20 minút pred. 20 minút pred vlastne výkonom, takže veľmi dobre. Musím povedať, že som sa cítil ty kokos. Keby sme nešli v takom tempe, tak som sa cítil ešte na 5-6 ďalších. Ale v tom tempe strašne ma začali boliť pišťaly. Moja váha už neojebe, no. To sa nedá. Ale inak ty fajn, nie? Super, no. Treba to skúšať ešte na... Kedy si mal ten nábeh posledný taký rýchlostný? Štvrtok. A to bolo bez týchto elektrolitov a bolo to dosť horšie. Čiže z prvého pocitu a z prvej skúšky veľmi dobre. Uvidíme, jak druhý tréning ešte. No. Či zapíše rovnako. Ale zatiaľ veľmi dobre. Čiže vidíme sa potom. Deň číslo 2. Sponzor programu žiaden, sponzora nemáme, ale toto nás boostne dneska. Zobrali sme si to. Musíme povedať, že táto citrusová za nás asi top. Príchuť. Chuťovo určite. Nám to sadlo najviac z toho melónu, maliny a citrónu, čo sme otestovali. Dúfam, že nás to boostne, lebo sme po pekačke. Zožrali sme pár klobás a odgrgáva sa to riadne, čiže dúfam, že dneska je zrán. Tuto 19. Ja to cítim tak na max 6 a som v prdeli, takže uvidíme, ale za odmenu si dám isto Radler tam, alebo nealko pivo. Takže motivácia je a ideme makať. Po
včerajších intervaloch. Dnešné taký, povedzme, easy long run, ale mňa už hrozne bolia nohy. Mám práve po 5 kilometroch. Ešte by som chcel aspoň minimálne nejaké 3-4, ale neviem, jak zvládnu nohy. Ale povinná zastávka v pitstope na vodu, lebo už som mal akože extrémny problém. A čakám ešte teraz sama, lebo ten má 19 km dneska. A po včerajšku to ako není sranda. Ale chcel som mu dať len ešte vodu, nech sa napije, lebo už má za sebou nejakých 8 a akurát ide. Povinný pitstop. Dopij a vyhoď. Dobre, máme za sebou 7 km. Tempo priemerné mám 5:36. Tepovka v pohode. S dýchom stíham, srdce stíha, ale dneska nohy. Už vidím, že tretí deň po sebe je to masaker izbehať. V rámci toho som bol, tuším, ešte raz cvičiť. Chcel som natočiť tých tréningov čo najviac so samom, keď som mal tú možnosť, aby to bolo pre vás čo najzaujímavejšie. Ale vidno, že ešte je to veľa na moje nohy. Nie som tak zvyknutý. Máme 7 km, uvidím, skúsim ešte jeden minimálne. Max 2 asi, nebudem to pušovať, lebo nechcem sa, idem do tých bojníc na celý týždeň a chcel by som tam potrénovať. Čiže uvidíme, jak to pôjde. Ale zatiaľ takéto hlásenie. Urobíme zábery zase tohto neandertálca, jak beha tie nezmyselné kolečka furt v tom istom tempe. Neviem, či spomalil, skúsime zistiť detaily, či drží zatiaľ tempo, ale myslím si, že bude, lebo pre ňo je to easy lightik, dneska nejaké 5 minút si drží, lebo má 19 km v tomto tempe, takže let's go. Ale makáme, ale nikdy viac opekačka pred behom, to bol fakt zlý nápad. Mám to niekde tu. Masaker. Máš posledné? Tu budeš končiť? OK, tak počkám tu, hej. Dobre, dobehol som desinu. Nakoniec som to uzavrel na desinke. Som rád za to, ale asi to bolo trošku zbytočné z hľadiska, že ma strašne boli pravá noha, respektíve teda pišťala. Už som to asi prepálil 3 dni po sebe. Aj keď som nešiel nejaké extra vzdialenosti, ale išli sme osobáky moje sme trhali a tempo, dvakrát som mal vlastne intervaly, medzi to nejaký fitko tréning, čiže asi toho bolo veľa. Ale čo sa týka nejakej spätnej ešte recenzie, lebo išli sme vlastne 2 dní po sebe a dvakrát sme tu mali super elektrolytky od Lukáša, ktoré nám strašne akože zapísali. Ja ako neskúsený amatér môžem povedať, amatér bežec, že mi to fakt fungovalo, bolo to fajn. A po tréningu sa ešte vyspovedám vlastne bráchu, že ak to zapísalo jemu na druhýkrát, včera hovoril super ohlasy. Mali sme včera melón a malinu, tak ako som už určite spomínal vo videu. Dneska to boli citrusové, tie nám chuťou sadli najviac, boli brutálne. Aj v pol litra akože vody chutili veľmi dobre, tak osviežujúco. Ešte keby sme si do toho pridali ľad, aby to bolo studené, ako keď pozeráme na to počasie, tak by to bolo mega. Čiže za nás chuť super, ale o chuť ani tak nejdeš, ak nepiješ nejaký onťak, aby si to mal sladké, ale skôr preto, aby ti to niečo urobilo, čož urobilo. Fungovalo to super. A musím povedať, že som bol milo prekvapený. Určite som doteraz podobné nič nepil. A aby bolo jasné, aby to nevyznelo, že to tu zbytočne len chválim, nemám za to ani korunu. Aby som to tu vychvaloval, ak by to bolo na prd a nezareagovalo to tak ako malo, tak to poviem na rovinu. Pretože som začiatočník a snažím sa len podporiť dobrý produkt, ktorý si myslím, že som náhodou na ňo veľmi dobre natrafil, za čo ďakujem Saške, že nás kontaktovala s Lukášom, nejako spojila dokopy a vy sa máte na čo tešiť, pretože ak to ešte samo hodnotí kladne a že ideme do toho, určite sa môžete tešiť, že do projektu Nice Move to zapracujeme ako odmeny za vaše mesačné výkony. Ak o projekte Nice Move ešte nevieš, ide o projekt, kde vlastne vyhráva ten, ktorý jednoducho za ten mesiac namaká najviac. Bude kategória zvlášť pre bežcov a zvlášť pre cyklistov
a urobíme si takú malú anketku, ale to bude úplne akože maličkosť o nejakú vzorku na tieto elektrolyty, prípadne nejakú malú odmenu na našich spoločných behoch našho klubu. Čiže máte sa na čo tešiť, chystajú sa novinky a sám sa teším na to, čo to bude. To je taký malý recap. Ja teraz umieram, nohy horia, čiže idem oddychovať. Zaslúžený oddych. Zaslúžená odmena 10, tu 19 zdruf. Nealko, aby sme... Športu zdar, aby sme nevyzerali za alkoholikov. Nealko pivečko, to len od smedu. Cheers.